Sú len dve možnosti, ako od svojho partnera alebo dodávateľa dostať maximálny výkon. Možnosť číslo 1 je motivácia strachom, tlakom a nejakým akože nastavením tej spolupráce tak, aby tá agentúra alebo ten dodávateľ naozaj že mákal na 120%. Za mňa to nie je úplne dobrý prístup, lebo ľudia to potom tú prácu naozaj nerobia s nejakou láskou, ale robia ju skôr v nejakom strese, v nejakom tlaku. Samozrejme vie to dlhodobo nejakým spôsobom tým firmám fungovať, ale musia často meniť tých svojich dodávateľov, lebo to nikto nevydrží a vyhorí. Možnosť číslo 2, ktorá je za mňa určite lepšia, je partnerské nastavenie, kde nechcete toho klienta sklamať a kde mu chcete odozdať naozaj 120%. Toto som si sám zažil s jednou firmou, ktorá v podstate vyrábala alebo teda predávala detské Montessori hračky a naozaj ten prístup a ten partnerský vzťah bol veľmi špecifický, pretože vždy sa k nám chovali ako k agentúre veľmi milo. Mali sme nejaké natáčanie, prichystali nám catering, všetko zabezpečili tak, aby sme boli spokojní. Vždy, keď sme mali stretnutia, boli načas, boli profesionálni a absolútne načas platili faktúry. No a nakoniec sme si spolu vytvorili taký veľmi akože korektný až priateľský vzťah a nechceli sme ich nikdy sklamať. Mám dokonca jeden taký zaujímavý príbeh z minulosti, keď sme im robili stránku a kolega programátor musel ísť do Japonska na dovolenku, alebo teda chcel ísť, pretože už to mal dlhšie buknuté, ale projekt sa trošku predĺžil a tým pádom sa dokončoval, keď on už bol v tom Japonsku. No a tento náš klient v podstate, keď sme spúšťali tú stránku, tak sme tam pokazili indexovanie a začala sa stránka indexovať, aj keď nebola spustená. No a kolega bol v Japonsku vo vlaku a ja mu volám, že proste treba tam dať no index, no follow do kodu, aby sa to neindexovalo. A kolega to tam v mobile proste robil, do toho mi volal ten klient, ktorý bol na mňa stále veľmi milý, ale iba mi to tak akože každých 10 minút pripomenul, že prosím vás, mohli by ste to opraviť, prosím vás, už sa vám to podarilo opraviť. A takýmto spôsobom veľmi milou a profesionálnou komunikáciou a tým vzťahom, ktorý sme mali, v podstate nás dostal do stavu, že kolega v Japonsku to tam na telefóne v metre ešte opravoval a po nociach tam dorábal tú stránku. Čiže tento prístup je za mňa vždy lepší ako motivácia nejakým stresom alebo tlakom.